Pán Emil Komák z Púchovana napísal viacero svojich záhradkárskych postrehov a skúseností, pri ktorých čerpal informácie aj z nášho televízneho vysielania. A dnes sa nás pýta, či u neho doma, teda v Púchove, môže pestovať hurmikaky. Najprv vás poprosím, aby ste nám povedali, ako sa správne toto ovocie volá. Toto ovocie je známe pod názvom ebenovník rajčiakový. Latinsky nájdete to na internete alebo aj v odbornej literatúre pod názvom Diospyros kaki. Je to, možno povedať, tropická rastlina, ktorá pochádza zo severnej Číny. Na Slovensko boli prvé rastliny zásluhou botanických záhrad a vysokých škôl dovezené už koncom minulého storočia. Je to nový druh. Tento strom má tvar rajčiakov, ale tvarom sa tiež podobá aj na jablčko. Čo by som chcel zvýrazniť, že najideálnejšie je tam, kde sú priemerné ročné teploty 7 až 10 stupňov Celzia. Nášmu divákovi poradíme, aby si vysadil v Púchove v záhradke na chránené miesto túto rastlinu. Pozor, dorasta do výšky až 10 metrov a tvarovo sa podobá stromčeku jablone. A k tejto rastline zatočie pevný kolík, najlepšie agátový, vysoký nad zemou aspoň 2 metre. A slúži to ako opora proti vyvráteniu, ale pozor, keď príde zima a nevieme, aká bude zima v jednotlivých rokoch, prehodí jutovinu ponad rastlinu pevne pri viaže a okolo kmienika dole dá jemnú posekanú slamu, aby aj takouto formou sa chránil proti zamrzaniu. Pokiaľ by išlo o ebenovník, obsahuje vysoký obsah vitamínu C, cukrov a tiež vzácne vlákniny a ostatné prvky, ako je železo, draslík, fosfor a ďalšie, obsahuje flavonoidy a tak by som mohol hovoriť o celej škále veľmi prospešných látok pre ľudský organizmus. Z pohľadu chuťového chcem odporúčiť, že plody, keď majú byť sladké, príjemné, musia byť dobre vyzreté. Nevyzreté plody alebo slabo vyzreté sú natrpknuté. Dajú sa konzumovať priamo ako jablčko, ale môžu sa konzumovať aj ako džem, môžu sa konzumovať ako mrazené, ako kompoty, teda tá spotreba je veľmi, veľmi široká. Je ebenovník samoopelivý, to znamená, stačí nášmu divákovi jedna rastlina, alebo je cudzoopelivý a potrebuje minimálne dva stromy? Má veľa odrôd a niektoré sú tzv. Partenokarpické bezsemene, teda nevytvárajú, neopelujú sa a má aj odrody, ktoré sú samoopelivé a odrody aj, ktoré sú čiastočne samoopelivé. To by som odporúčil nášmu divákovi, poradiť sa napríklad v botanickej záhrade v Nitre, pri SPU Nitra alebo pri niektorých iných botanických záhradách. Aké má nároky na pôdu? Pokiaľ ide o nároky na pôdu, nevyžaduje kyslé pôdy, teda možno povedať také mierne zásadité, ale humózne, čo je veľmi dôležité. No a z pohľadu násady plodov odporúčam najmä fosforečné hnojiva a z pohľadu odolnosti v zime najmä draselné hnojiva. Ako je to s jeho odolnosťou proti chorobám? Odolnosť proti chorobám je vysoká v našich podmienkach zatiaľ, čo sme zistili. A treba si to nášmu poslucháčovi treba odporúčiť, aby si to vyskúšal doma a môže robiť osvetu, nakoľko chceli by sme tento druh rozšíriť na Slovensku viac, ako je doteraz.